Vtedy sa spravodlivý postavil s veľkou dôverou pred tvárou tých, čo ho sužovali kedysi a čo znevažovali jeho námahy. Keď to uzrú, zmocní sa ich strašná hrôza, zmravejú z nečakanej spásy. Navzájom si budú vravieť s ľútosťou, zo skľúčenej duše horekovať budú. To tento bol, ktorého sme vysmievali kedysi, zasypávali ho posmechom, my blázni. Nazdávali sme sa, že jeho život je šialenstvom a že jeho koniec je potupný. A hľa, veď ho medzi Božích synov pripočítali a má údel medzi svätými. A tak teda, my sme zišli z cesty pravdy, nám nesvietilo svetlo spravodlivosti a nám slnko nevychádzalo. Pechorili sme sa na chodníkoch nerestia záhuby, poprechádzali sme púšte neschodné, ale cestu pána sme nepoznali. Čo nám pomohla namyslenosť, čo nám osožilo imanie s vystatovaním, toto pominulo všetko ako tieň, tak ako letmá zväzť, ako loď, čo brázdi rozlnené more, keď prešla, stopy po nej nenájdeš ani znaku na vlnách po jej kormidle. Alebo ako keď vtáča vzduchom preletí, nemožno nájsť nejaký znak, kade letelo. Iba šumom krídel udíra ľahký vzduch a rozráža ho silou pískania, máva krídlami a razí si cestu pred sebou, ale potom nie znaku po jeho prelete. Alebo ako keď sa šíp vystrelí do cieľa, preťatý vzduch sa hneď zleje do vedna, takže jeho dráhu nepoznať. Tak sme aj my, sotva narodení, zomreli. Nemohli sme ani náznak čnosti ukázať, lež vo svojej zlobe boli sme schvátení. Áno, nádej hriešnika je ako pleva, ktorú vietor odnáša, ako tenká pena, rozohnaná výchricou, sťa dym, ktorý vietor odveje. Mizne ako rozpomienka na hostia jednodenného. Spravodliví žijú na veky, v pánovi je ich odmena, a starosť o nich má najvyšší, preto príjmú skvostné kráľovstvo z pánovej ruky krásnu korunu, lebo svojou pravicou ich bude kryť, svojím ramenom ich bude chrániť. Za výzbroj si vezme svoju horlivosť, tvorstvo použije za zbranie na potrestanie nepriateľov, oblečie si ako pancier spravodlivosť, ako šišak si nasadí pravdivý súd, svetosť vezme za nepremožiteľný štít, za britký meč na ostrý si hnev. Celý svet s ním pôjde proti bláznom do boja. Blesky dobre cielené byť budú, páliť budú z mrakov k cieľu ako skúše dobre napetej. Z praku budú friekať krúpy plné jedovatosti, rozzúri sa morská voda proti ním, rozbesnené rieky ich zaplavia. Postaví sa proti ním dých všemohúceho, rozpráši ich ako výchrica, tak hriech obráti v púšť celý svet, takýto zločin povyvracia panovnícke tróny.